Čaute Techboxáci, sme na MVC 2015 a práve sme v stánku Sony, kde sme objavili nový tablet Sony Xperia Z4. Ten tablet má len 6,1 mm a bude sa vám páčiť nielen svojou tenkosťou, ale aj výbavou. Poďme sa naň pozrieť bližšie. Takže čo si na novom tablete Z4 všímať? Je to tablet, ktorý vás zaujíme tou hrúbkou, ktorú som už hovoril, 6,1 mm a má hmotnosť len pod 400 gramov. Čo je dobré, nechýbajú mu pamäťové karty a ich podpora je v tejto časti a samozrejme toto je model aj s podporou SIM karty, teda LTE model. Displej je taktiež perfektný, alebo teda úplne nový, má QHD rozlíšenie, ktoré tu pomerne cítiť a vidieť. A čo na Sony Xperia Z4 tablete zostalo, je vodeodolnosť. Aj pri takémto tenkom tele zostal tablet vodeodolný. 8,1 megapixelový fotoaparát budete používať naozaj iba v núdzových prípadoch. Tablet nie je na fotenie, to sme už pochopili všetci dávno. Napriek tomu ho výrobcovia tento fotoaparát do tabletu dávajú. QHD rozlíšenie spôsobí, že čokoľvek v tablete prezeráte, vyzerá dobre. Keď sa pozrieme napríklad na web stránku Techboxu, tak aj tá pri tomto rozlíšení naozaj zaujme. Sony však sadil aj na výkonnostné parametre a preto v tomto tablete nájdete až Snapdragon 810 a 3GB rámku. Tým sa Xperia Z4 tablet radí medzi najvýkonnejšie tablety na trhu a v podstate spolu s Androidom 5.0 ide o skutočne použiteľný prístroj. Ja tabletom od Sony veľmi fandím, pretože sa mi páčila už ich úplne prvotina, ktorú dokonca sám používam. Z4 ukazuje, ako môže vyzerať tablet v budúcnosti. Čo je však veľmi zaujímavé, je klávesnica, ktorú Sony predstavilo spolu s týmto tabletom. Táto klávesnica má dokonca dotykovú plochu, kde ovládate alebo pohybujete sa na tablete podobne ako na počítači myšou, takže plnohodnotne nahrádza počítač. Klávesy sú pomerne veľké, dobre sa na nich píše a sú tu aj všetky funkčné tlačidlá, tak ako ste zvyknutí na notebookoch. V podstate táto klávesnica nie je nejakým spôsobom konektorovo prepojená s tabletom. V tejto časti nenájdeme žiadne konektory, ale pokiaľ chceme tablet nabíjať alebo využívať energiu z klávesnice, tak prepojíme ich pomocou micro-USB konektorov. Možno jedna vec, čo mi chýba, že na klávesnici nenájdeme, keďže je príliš tenká a veľmi ľahká, nenájdeme žiadny USB konektor štandardný, iba jediný micro-USB konektor. V podstate Z4 tablet dizajnovou evolúciou Z2 tabletu, ale myslím si, že svojimi parametrami, tvarom, dizajnom patrí k tomu najlepšiemu, čo si budete môcť medzi tabletmi kúpiť.